Ahoj, vitaj. Dnes sa pozrieme na jedného z najikonickejších psov na svete, sibírskeho huskyho. Tu je 5 zaujímavostí, ktoré si o ňom možno nevedel. Prečo husky tak veľa vie? Tento pes sa narodil na to, aby komunikoval. Husky neštekajú tak často ako iné psy, ale milujú vytie, je to ich spôsob, ako sa dorozumievať so svorkou, dokonca aj na veľké vzdialenosti. Ako prežije extrémnu zimu. Husky majú špeciálnu dvojvrstvovú srsť, ktorá ich dokonale izoluje. Ich labky sú pokryté hustou srsťou, ktorá ich chráni pred mrazom a dokonca si vedia zvinúť chvost okolo nosa, aby sa ohriali. Unikátne farebné oči. Husky môžu mať modré, hnedé alebo dokonca jedno každé inej farby. Tomu sa hovorí heterochromia. Tento ich pohľad dodáva ešte viac ich tajomnému a divokému výzoru. Sú to neuveriteľní bežci. Sibírsky husky boli vyšľachtení na ťahanie saní a dokážu bežať dlhé vzdialenosti bez únavy. Preto potrebujú veľa pohybu. Ak si myslíš, že husky je gaučový pes, rýchlo ťa presvedčí o opaku. Tvrdohlavý, ale priateľský. Husky sú inteligentní, ale aj veľmi nezávislí a tvrdohlaví. Preto ich výcvik môže byť výzvou. No milujú ľudí a sú skvelí rodinní psi, len nezabúdaj, že potrebujú veľa pohybu a pozornosti. Tak čo? Vedel si všetkých 5 faktov? Ak máš doma huskyho, napíš do komentára, aké šibalstvá už stihol vyparatiť.